By som odkázal zdravotne, neviem, aby sa nebali toho svojho postavenia, aké majú, aby bojovali. Volám sa Verchola Michal, som predseda regionálneho klubu Piešťany spoločnosť Parkinson Slovensko. Venujem sa hlavne Parkinsonovej chorobe a ľuďom, ktorí majú túto chorobu. Najviac som hrdý na tabulu in memoriam, ktorú som dal spraviť kúpelom. Môj otec tam tragicky zahynul v 69. roku a po 52 rokoch sa mi to podarilo presadiť. Je vyvesená v termi varené koleno alebo pečené koleno. Vysnívanú destináciu som kedysi mal navštíviť USA, ale bol som na Niagarských vodopádoch, tak jednoznačne Niagarské vodopády. Dobre sa s nimi spolupracuje a kvalitné výrobky majú. Aby sa nebali toho svojho postavenia, aké majú, aby bojovali za lepšie podmienky všetkých týchto zdravotne ťažko postihnutých.